Ty jsi mi najviac sympatická, tak jsem ti dal najlepší pohár. A už jsem ti zrazu najviac sympatická. Týmto si mi to chcel dať najavo, aká jsem ti sympatická, ano? No, ak si mu takto sympatická... To vyzeralo fakt hrozně. No, mohol si tie poháre zvonku utrieť, lebo fakt je, že tuto to lepká. Aha, to je kameň, kamarát. Tak to si musíš vybojovať. Budem sa musieť posnažiť, aha, aby som to proste volal, ako to nabral. Čistá fantázia. To malo byť jahody máčané v čokoláde, ale bohužiaľ mi to nevyšlo, lebo mi to skypelo, vyhorelo a na veľa stupňov som to dal. No ja osobne by som sa hanbil podať takýto dezert. Má byť nápoj, alebo to je vlastne zhoretá čokoláda s niečím, alebo ja neviem. To je taký mix všetkého možného. Akože za mňa to není až také zlé, ťažko sa to je. Na môj vkus je to príliš sladké. To je to najhoršie, toto je u teba to najhoršie, že je to príliš sladké, áno? To je kafé latte, čo? Nemôžem si pomôcť, ja milujem sladké veci. Mne ten dezert akože je chutil. Dávate doma jesť? Podľa mňa to je pohode. Najlepšie. Ne? To bola rozprávka na jazyku. Rozmýšľam nad tým, že si budem často robiť takýto dezert. Mohol by som si to kľudne nechať patentovať.